Najlepšie platené pracovné pozície, časť druhá. Minule sme pre vás spravili prvú časť o prácach, ktoré zarábajú viac, než si ľudia myslia. A keďže sa vám video páčilo, ideme s druhou. Veľmi veľa ľudí si myslí, že dobre platená práca musí znamenať kanceláriu, notebook a vysokú školu. Lenže realita trhu práce je dnes často úplne iná. Napríklad takí servisní technici. Keď v firme stojí výroba, prípadne stroj za 100 000, každá hodina znamená stratu peňazí. A práve preto vedia firmy týchto ľudí naozaj veľmi dobre zaplatiť. Potom operátori CNC strojov. Nie je ich dosť, firmy ich hľadajú non-stop a skúsení ľudia si vedia dnes veľmi dobre vyberať. Ďalšia podceňovaná pozícia? Údržbári a elektrikári. Veľmi veľa ľudí tieto práce prehliada, ale bez nich by možno niektoré firmy fungovali iba pár hodín. A potom logistika. Vodiči VZV, plánovači dopravy, prípadne dobrí a skúsení skladníci sú dnes pre firmy veľmi dôležití. Hlavne keď chce každý všetko doručené a čo najrýchlejšie. Pointa je, že dnes často nerozhoduje titul. Rozhoduje to, či vieš niečo, čo firmy reálne potrebujú. A úprimne, práve preto dnes niektoré pozície, najmä v oblasti remesiel, zarábajú podstatne viac než kopec kancelárskych jobov. A aké povolanie podľa vás zarába viac, než si väčšina ľudí myslí? Napíšte nám dole do komentára.